Ahojte. Ja vás vítam teraz takto po dlhej dobe, ani neviem kedy naposledy som sa pokúšala natáčať. A už to je nejaký čas, no každopádne som späť, teda dúfam. Dneska máme útorok 19. marca a ja sa vám teda ozývam a dúfam, že zase obnovím tieto moje videá, vlogy. Chcela by som sa ospravedlniť za to, že som sa určitú dobu neozvala. Mala som menšie komplikácie s počítačom a pravdepodobne som si aj celý externý disk so všetkými materiálmi vymazala a nebudem to ďalej komentovať, proste video, ktoré som ešte chcela pred týmto zostrihať, tak materiál už nemám, takže čo nevadí, no. Teda dúfam, že to nevadí, no každopádne nejdem sa tu vykecávať, proste začíname od znovu, fresh start, dúfam, že všetko pôjde ako má. Počítač je spojaznený, disk môžem teda na novo zaplňať a tým pádom môžeme začať a máme teda útorok 19. marca a ja začnem hneď hólom z pepka. Prečo nie? No, bola som trošku zase rozbiť peniažky. No a už som tam nakúpila nejaké či dekorácie, proste veci, ktoré sa mi páčili, ktoré som chcela, ktoré som potrebovala, možno ani čo som nepotrebovala, ale každopádne dneska som tam išla s tým, že potrebujem nejakú bielú podprsenku a všeobecne som vyhadzená z podprseniek, že mám proste už také staré, takže no nebudem to ďalej, proste potrebovala som tieto veci, šponožky a podprsenky, no a samozrejme, že som neodolala niektorým veciam, tak ich vám teraz ukážem. Neviem, či to idem ukazovať, ale tak v rýchlosti podprsenka 1 a takéto len dve obyčajné, to sú ako lambády, proste boli dve za 5 eur, takže good. Ja s ponovom proste potrebujem nosiť takéto, alebo je mi to príjemnejšie, takže toť toto. Len tak v rýchlosti. A mali krásny črepník v zlave bol za 2,50 a rozmýšľala som, čo mám tento môj kaktusík, ktorý by už potreboval presadiť, takže by som ho dala proste sem a bude to vyzerať úplne topkovo. A dúfam, že to prežije to presadenie, neviem. Budem to musieť trošku pogoogliť. Každopádne strašne sa mi páčil ten kvetináč, takže to. Ponožky, hej, 3 kusov za 3 eurá. Fialové, sivé a také modré, také vyššie. A papier. A z Vintage som si objednala takú krásnu poličku, ktorá vyzerá ako rebrík. A to som si chcela, alebo predstavovala tak, že si dám vonku bylinky. A to, čo bude mať nejaké kvietky. A aby som nemala črepníky také škaredé, tak 3 takéto ako kybličky. A tam by som si dala bylinky, aby to vyzerať pekne, lebo tá polička je tiež biela, čiže to som si zatiaľ 3. Ak mi bude treba viacej, tak dokúpim. To bolo jedna za euro 30. Toto som na nejaké gumené zajačiky kúpila, že to vysypem na stôl cez veľkú noc. Vajíčka si takéto z polystyrenu povešiam, len takéto biele s takými čiernymi bodkami, len také neutrálne som chcela. A to. A zase z lave takýto krásny rámik na fotku, mám hore tam
aj takú jednu fotku v rámčku, ktorý je už taký polorozpadnutý s mojimi 2 najlepšími kamoškami, takže to vymením do tohto krásneho. Posledná vec je, že som kúpila sestre 2 rámiky na jej certifikáty z nechtov, takže to jej potom dám. No a toť celý haul. Ja som ináč... Koľko hodín? Je 2:45, ja som dala robiť živánsku do rúry. Najedla som sa polievky, mala som krémovú porovú polievku, no a už mám aj zakúrané, no a toť. Zatiaľ všetko z tohto vstupu mojho zdlhavého a ja sa zase ozvem. No a ja sa vám zase ozývam asi po 3 dňoch, tuším. Každopádne dneska je piatok 22. marca, áno. A ja som vlastne streda, štvrtok a dneska robila. Dneska som končila skôr, lebo som bola na druhom obchode. Je niečo pred 6:30 a sa nezastavím. Tak ideme ku sestričke urobiť nové nechtíky, ináč mám takéto krásne fialové. Perleťové. Nepozerajte sa na môj ksicht otrasný. Som strašne vyhádzaná, no to nebudem komentovať. Takže ideme spraviť nechtíky, idem zobrať vínko a pohodový piatoček. Ideme. Tak dobré ránko, zdravím vás, zase takáto krásna. Dneska už máme sobotu. Je to dátumy. 23. Myslím, že 23. Áno, 23. sobota. Je niečo po 10. Ja som dneska celkom, no povedzme, že akčná. Bola som hore už od 8. No, dala som prať tam, už zase klasicky mám zakúrené, teraz som sa vrátila z obchodu, ako ste mohli vidieť, som si vyložila nejaké veci a ideme si spraviť polievku. Druhé som nejak ešte nedomyslela, nevadí. Polievku si spravíme takú parádnu, zeleninkovú, s haluškami, milujem, takže to si spravíme spolu. Druhé uvidím, chcela by som nejako poriadiť, trošku si to tu veľkonočne vyzdobiť. Minimálne
tie vajíčka, čo som kúpila v Pepku, si povešať a ešte niečo pozriem, čo mám. No, potom sa chcem umyť. Potom idem, dneska je voľba prezidenta, takže dneska sú voľby, takže pôjdem asi aj odvoliť do Likávky a pôjdem pozrieť s cestou mamku, no a potom pôjdem pozrieť Kamku, Ivisu a jej nového psíčka, čivavku, takže sa teškám. Kúpila som nejaké vínko a nejaký pamlsok pre malého. Neviem, či to požuje, uvidíme. A keď nie, tak bude mať na neskôr. No a to dnešný plán. Takže by som sa do toho vrhnúť. A ešte tu mám kávu, tu si dopijem v kľude. Ale postavím si na tú polievku, nech sa varí, lebo už som celkom hladná, ešte som nič nejedla, takže ideme si teda spraviť tú polievku. A tak. Tak a tu mám pripravené cesto z hladkej múky, z vajíčka, trošku vody, soli. Spravím si halušky do polievočky a ešte tam zamiešam hrášok a topka.
Ja som sa obliekla, trošku sa dala do poriadku, namalovala a dala som si aj gorále, prstienok, ináč tie nechty jarné, krásne. A mám takúto mikinku, rifle, dopijem kávu a režem za mamkou. A pôjdeme teda odvoliť a potom pôjdeme pozrieť psíčka.